Keď sa na niekoho urazím, tak v podstate sa snažím manipulovať. Snažím sa v ňom vyvolať pocit viny. Chcem doceliť to, aby človek urobil to, čo chcem. Je však za tým skryté aj niečo iné. Predstavme si takú situáciu. Mám dve kamarátky, sme taká trojica, všade chodíme spolu a zrazu zistím, že moje dve kamošky išli niekam von bezo mňa. Čo sa stane v tejto chvíli? Moje sebavedomie klesne. A prečo je tomu tak? Pretože si pomyslím, že som horšia ako oni dve. A ja nie som vhodná, aby som bola v ich spoločnosti. Na to, aby som si pozdvihla sebavedomie, tak sa urazím. A prečo? V okamihu, kedy sa urazím, si pozdvihnem aj sebavedomie. Pretože v tej situácii ja som tá dobrá a oni sú zlé. Ja som ten človek, ktorému bolo ublížené. Samozrejme, snažím sa vyvolať v nich pocit viny, pretože pre mňa je to veľmi výhodné. Oni sa mi začnú ospravedlňovať a budú mi hovoriť, ako ho majú radi. A tým pádom mi pozdvihnú aj sebavedomie.